Je to ďalší diel série Rondo. Mám 5 životov, 3 nápovedy, polovicu bodov za správnu odpoveď. Aká katedrála je na obrázku? Že by to bolo vo Viedni. Notre Dame. No, teda som nespoznal. Rozmarné léto. Vladislav Vančura. Piatý part vokatív. Druhý najväčší kontinent je Ázia. Prvý. Afrika, Južná Amerika. Čo je väčšie? Južná Amerika. Afrika je väčšia. Pohorie, Biele Karpaty, Jeseníky, Krkonoše, Českomoravská vrchovina. To by som dal. Milosti šifru. Ledopad. Čo je to tu? Darček, darček. Jednotka je D. Z tohoto sa berie vlastne iba darče. Piatý. Predposledné E. Ledovec. Darček. Keby tu bol darček, to bolo Ek. Toto vyzerá, aby zamrzli na zamára, za, la, in, a. Ale problém je to, že tie čísla sú aj tam, aj tam. A niektoré sú väčšie. A nie sú, všetky sú onako veľké. Zamrzli na zamára, za. Darček. E. Zamaraz. Ledopák, lednice, ledovka. Všetko je na lola. 9 musí znamenať L. Zamarazla. To by šlo. In a. Zamaraza. Za. Šeska je za. Česká musí byť za aj tu. Zmrazlím. A čo ešte z toho? Takže la zamaraza. Lza. Česká musí byť e. Le. Zamára. To nie je zmrzlina. Vlastne všade je led, až potom posledné písmeno je iné všade. Ledopad, lednový. Takže čo je šeska? No keď je tuto šeska E, keď tu by mala byť E, ktoré to bude lednice. Atentát na Heinricha. 42 by som dal. Ako včas nenájdem eposu Boska Komenia. Peklo očistie, ktorá je komora.
Česká republika, takže 20. 10. Obecná škola, druhá světová. Pět, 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 dva, šest, sedm, dva. No, kdyby jsem se měl představit telefon. Jaké to tam je? Jeden, dva, pět písmen. Som musel nájsť telefón. Vymeniť to nemôžem. Dvojka. Jednotka ABC. Počkáš, ako tu mám to telefón, ale mám vypnutý. Stihnem to dovtedy zapnúť. Jedine tak, co to môže. Takže ja nemám ten tlačítkový, takže môžeme to skúsiť aj nájsť takto. To je mobil, dáme že mobil. Obrázky. A to sú tlačítka. Aspoň si myslím, že to bude nejako tak. Len to ide nejako pomaly. No, kde si mobil? Dobre, už to mám. To sa môžem vrátiť na rondo. Takže 5. Tam je jekala písmena. Takže tretie je la. Na la je tu iba lampa. 5 je jekala. Dobre, bolo to s tým mobilom. Dobre, som si to myslel. Ešte musím ten mobil vypnúť a potom budem pokračovať. Strabizmus, škúlenie. Toto som zbytočne stratil. Čo som získal do šifrova, tak to som to stratil. A ja som zapamätám, že na 5-ke je kolo. Motocykl Java Považské Bystrici. Zadná časť jazyka. Čo dáme? Horkosť. Romans Babelci. Škvorecký. Čuma ľudské srdce, dve predsienie a dve komory. Môžeme to roztočiť. Nechám to až do konca. 267 rondonov. Každý deň tri točenia zdarma. Ktoré slovo je ukryté na obrázku 4D. 4D. A mám tam šipku. To by mohlo byť 1, 2, 3, 4. Tam je to možno 4 riadok. 1, 2, 3, 4. A, B, C, D. Po. Potom pôjdem týmto smerom popu. La, li, za, popularizácia. Dobre. Hlavné mesto, toto by malo byť Švajčiarsko. Takže hlavné mesto bude Bern. Čo je latinský pozitív. Prvý stupeň. Ideme spustiť úlohu. Za 50 USA. Dal by som tiež 5 rokov ako u nás.
4 roky. USA 4. Náhradná úloha. Živočích. Outlony, koala, komba, panda. Napoveda žiadna, takže dáme malpa. Malpa kapucínska. Aké športové náradie? Nič, lopta. Máme nejaký pes. Praský krysar, bolonský psík, čivava. Praský krysarík. Jack Russell Terrier. Ešte jeden život. Dva. Osel. Je to osel. No, osel to nevypadá. Kôň andalúzsky. Dáme osel. Kôň prževalského. Skôr to bolo na koňa. Posledný život. Pelišky. Kodet, polívka, donutil, trojan. Karate alebo judo, stýdol niečo. Dáme judo. Toto je Dánsko, takže Kodaň. Výži Sovák. 70. 1968. Koniec.